Vás, keby ste potrebovali odpadnúť, dáte vedieť dobre, aby sme Odpadávam. Prvé. Ale neposledné. Presne tak, dúfam. Tak samozrejme, vieš čo? Za chvíľu nám možno niečo povieš, ale ja teda nechcem to veľmi naťahovať, pretože dnes sme tu predovšetkým kvôli tomu, aby sme si niečo vypočuli aj z toho nového albumu. Dve sme už mali, ešte nás čakajú viaceré, ale poďme si ten nový album trošku ukázať a hlavne pokrstiť, keďže ja som Lipták, ale ja nie som vôbec dôležitý, ale chcem vysvetliť, že prečo ja mám blízko k tomuto chlapcovi, lebo ja som Lipták, ja som taký lokál patriot, on je z Liptovského Mikuláša, jeho mamina je navyše sestrička u mojej doktorky, ktorá ma liečila dlhé roky, takže máme veľa toho spoločného a preto som veľmi rád, že dnes môžem byť súčasťou tohoto krstu. Takže, je tu ale ešte jedna slečna, veľmi šarmantná, volá sa Zuzka Smatanová! A ona sa ujme krstu, a keď hovorím ten Liptov, spomínam, tak to bude taký špecifický krst. Ahoj. Poď, ahoj. Ahoj, dobrý večer. No, hovorím, že dnes to bude taký špecifický krst, skôr ako sa k nemu dostaneme, prosím ťa, povedz mi, čo by si zapriala novému albumu, ktorý o chvíľočku uvidíte, ako vyzerá? No jasne, ja dobre, keď si dovolíš. Taký dobrý večer, ja sa veľmi teším a ďakujem za to, že môžem krstiť Martin tvoj prvý debutový album. Ja som včera krstila svoj 5. album, takže prajem ti, aby si tých krstov mal veľmi veľa ešte. My sme sa stretávali s Martinom počas nahrávania, ja som hrala svoj album, som hrala svoj, vydávali sme sa v štúdiu a teším sa, že je teraz tento krásny večer. Prajem ti, aby sa tvoj album dostal čo najviac medzi ľudí a aby si nebol možno len ten Martin Harris, ktorého vyniesla na vrch teda Superstar, ale aby si bol ten Martin Harris, za ktorým budú dievčatá kričať, ale nielen za tebou, ale aj za tvojou muzikou. A aby si mal veľa koncertov, to ti prajem, aby ste s kapelou veľa hrali, to ti prajem a nech sa teda predáva. Zuzka, ďakujem veľmi pekne v mene Martina, čo by si chcel asi? Asi iba jedno slovko, že ďakujem. Myslím, že nie. Či... Rozhodne, to bolo veľmi pekné, veľmi slušné slovko. Ale ja by som teraz poprosil, máme tu jednu mladú slečnu, ktorá nám donesie album, o ktorom teraz sme hovorili. Maťo, ako sa volá? Volá sa Príbeh snov. Príbeh snov, tak toto je maličký sen. Ahoj, ako sa voláš? Zuzka. Zuzka nám prináša album a ako vidíte, ja som spomínal, že toto je také liptovské session a čo patrí k Liptovu? Halušky a halušky bez brinze, tak to je ako hudba bez Martina. Takže dnes to bude taký špecifický krst. Zuzka, budeš sa musieť s tým popasovať, dobre?